Prajeme vám šťastné a veselé Vianoce. Vinčujem vám šťastné a veselé Vianoce, bohatého Ježiška, rodinnú pohodu a že by ste zdraví prežili Vianočné sviatky a do nového roka veľa, veľa úspechov, veľa pohody, veľa peňazí, lásky, zdravia, šťastia a všetko to dvakrát dookola. Z Slavie STU Maroš Kuchar. Ďakujem. Čiže ľuďom, čo toto budú pozerať, chcem zaželať tie najkrajšie Vianoce v mene celej Slavie, Bratislava, STU a všetkých skrátek, ktoré má so sebou a prajem krásne prežitie sviatkov a všetko dobré v budúcej sezóne. Ďakujem. Výborne, ďakujem. Poďme ďalej. Dobrý deň, želám vás veľa úspechov v sezóne 2016 a šťastné a veselé. No, tak všetkým účastníkom týchto pretikov by som chcel zaprieť šťastné a veselé a všetko dobré do nového roka, veľa šťastných skokov a veľa čistých parkourov. Ja přeji z Čech pro všetky slovenské príznivce šťastné a veselé Vánoce. Želáme všetkým veselé Vianoce a šťastný nový rok. Dobre, takže všetkým želám krásne, šťastné a veselé Vianoce, aby sa každým všetkým darilo celú budúcu sezónu, aby boli koníky zdravé, aby poslúchali. Šťastné a veselé Vianoce a veľa darčekov. Aha. Počkaj, a tu sa pozeraj, dobre? Uh-huh. Môžeš. Želám všetkým veľa šťastia a veľmi dobré Vianoce a veľa darčekov. Šťastné a veselé Vianoce a veľa, veľa chtiču, dá sa povedať, do nového roku, nech sa im pri tých koníkoch veľmi dobre darí. Všetko dobre, šťastné a veselé. Prajem všetkým divákom HorsTV šťastné a veselé Vianoce. No, takže šťastné a veselé vám prajem. Tak šťastné a veselé. Dobre. Slnko svieti. Winter Master šerieš. 4. Šťastné a veselé. Haló, haló. Raz, dva, funguje? To už točíme? Už. Jeme na ostro? Tak. Šťastné. A veselé. Vianoce. Prajeme. A šťastný nový rok. Samozrejme, prajeme z... Východu. Ja a Maroš. Ja a Janko. Šťastné a veselé Vianoce prajem všetkým.